A aký máš pocit, keď nedočítaš knihu, respektíve stáva sa ti, že nedočítaš knihu? No, akože teraz už nie, ale keď som bola mladšia, tak sa mi to stávalo proste, že keď ma nebavilo, tak som sa na to vykašľala. A ako to bolo pocitovo? V pohode? No, akože keď ma fakt už nebavilo, tak mi to proste bolo jedno. A máš aj také, že to je že zoberieš knihu a nedočítaš ju? Už sa mi to dvakrát stalo, hej. A? No, How does it feel? v pohode. Hej. Keďže tá kniha, akože tá kniha ma úplne ani nezaujímala, takže hej. A keby si mal predstaviť, že či by si chcel radšej dočítať knihu každú, ktorú si do ruky vezmeš, alebo si prečítať prvú stranu z každej knihy, ktorá je na svete, tak čo by si vybral? Tak asi dočítať tú knihu. Lebo to z prvej stránky možno, že ani nedostanem tak veľa informácií. Takže hej, asi dočítať. Aký to je pocit, keď nedočítate knihu, alebo že to proste odložíte niekde v začiatku, v polovičke, v tej tak štvrťke? to sa mi stane väčšinou, ale nie je to dobrý pocit. Akože ja to chcem väčšinou dočítať, ale nepodarí sa mi to. Takže pre teba není OK nedočítať knihu. Áno. Ale napriek tomu sa ti to stáva. Podľa toho, či je tá kniha dobrá alebo nie, lebo keď je tam niečo, čo je proti tvojmu názoru napríklad a nechceš to čítať, tak samozrejme môžeš odložiť tú knihu. Ale keď sa ti páči tá kniha, tak neviem prečo čo by bol taká... Čo by proste malo narušiť ten flow, aby si to dočítala. A ty, pre teba, Dori, je OK, keď nedočítaš knihu, alebo stáva sa ti to? Záleží, v akej časti knihy som. Keď som v tom nudnom úvode, kde sa všetko rozbieha, čo sú, že niektoré knihy sú také, niektoré nie sú také, hej, ale keď som v tej časti, že je nudný úvod, tak je to v pohode, že aj na pol roka tú knihu neotvorím. Ale keď už som sa dostala do nejakej dejovej línie tak už je to pre mňa veľmi ťažké. A stáva sa ti to napriek tomu? Hej. A vtedy máš pocit aký? Taký, že išla by som to najradšej čítať, ale mám toľko vecí, čo musím ďalšie spraviť. To znamená, že nie je pre teba taký dôvod vôbec, že proste tak ma to veľmi nenudí, že to proste odkladám. Že vieš sa prehrísť cez to. Áno. Aj väčšinou sa viem prehrísť. Teraz som čítala nejakú takú knihu a som sa nevedela prehrísť. Keby si mal predstaviť, že môžeš si prečítať počas svojho života prvú stranu z každej knihy, čo je na svete, alebo dočítať každú knihu, ktorú proste chytíš do rúk, kam by si sa dal? Prvá strana každej knihy znie oveľa zábavnejšie. Takže si v tejto kategórii, Určite. ale si prvý asi. Fakt? To znie strašne super, to musí byť... Musí byť super myšmač. Ja som aktuálne v autoservise. Nechávam si meniť olej, tak by som rada našu otázku o čítaní, nečítaní položila aj Ujovi, ktorý mi menil olej. Otázka znie, že či čítate knihy večer pred spaním? Nie. A čítate knihy vo všeobecnosti? Nie. Je pre teba ľahké nájsť si knihu? Vôbec. A ako to robíš, keď by si chcel čítať, že vlastne proste, aký je postup tvoj, že... No, tak ja čítať nechcem, takže moc nehľadám knihy, ale keď sa vyskytne nejaká, čo vyzerá v pohode, tak... A ako zistíš, že to je v pohode? Väčšinou podľa toho, aký tam má obrazu. Ale že kde ideš do knihkupectva a hľadáš, alebo... Ja tak v knihkupectve som bol asi dvakrát v živote, takže neviem. Aha. A že toto je dobré. A keď nedočítaš knihu, tak to je v pohode pre teba? No, tak keď to bolo moc zaujímavé, tak to nie je v pohode, ale keď to bola taká priemerná kniha, že ma to moc nebavilo, tak mi to je jedno v podstate. A nechýba ti to, keď nemáš v živote proste prítomný nejaký príbeh rozčítaný? Ja väčšinou počúvam podcasty. No, začal som počúvať podcasty, tak to mi to tak doplňuje. A aké podcasty počúvaš? O knihách? Nie, počúvam z hry, ako keby z D&D, Dungeons and Dragons, a to ma baví. A inak knihy čítaš, alebo skôr nečítaš? Keď ma donúti mama. Ale napríklad som aj čítal Drakula, a to ma úplne nezaujímalo. Takže... A aký máš pocit z toho, že nečítaš? Že v pohode, alebo aj keď proste, lebo keď som bol že malý, tak mama aj
tátko mi dosť veľa čítali, keď som bol malý a nie také iba detské veci, ale také aj viac dospelácké a hovorili mi dosť aj veľa aj o histórii, takže Takže máš pocit, že máš prehľad a rozhľad, mám prehľad. aj keď a teraz rozhľad, nie si takže- čítateľ. Áno.